Uvažujete nad kúpou rodinného domu? Čo by chcela Ingrid? Chcela by domček s nejakou takou záhradkou menšou. Aj v okolí Banskej Bystrice. Bývame v paneláku a nemáme v nejaký výbeh, kde by sme mohli tak viac tráviť voľný čas. Ceny stále stúpajú. Vyzeráte, že sa na to až tešíte. No jasno. Len vy ešte musíte povedať teda ten rozpočet. Že maximálne do tých 300-320 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.